Ahoj. Máš darčeky? Čaute, mám, aha, tu. Peťko, troška upracujeme ten bordel, aby tu nebol, vieš? Máš darčeky? Všetko máme, všetko dáme. Dobre. A čo ideš? Na divadlo musím ísť, skúšku máme ešte. Joj. Ahoj, čau. Máš darčeky? Darčeky nemám. Vánoce, Vánoce, přicházejí, zpívejme přátelé. Čo je za finta? Máš darčeky? Áno. Aké? Uvidíš. Vánoce, Vánoce, přicházejí. Máš darčeky? Jasné. Jasné a veselé. Čau. Máš darčeky? Nemám, jestli není môj dár. Bez prskavek tvrdil Slávek na štědrý den nelze. Čau. Čau. Máš darčeky? Mám. Nenazdravím. Čau. Peťo. Máš darčeky? Mám darček. Super. Ja mám, nevedel som, ako máte rady farbu, tak som donesol bordovú. Skvelé. Hej, lebo nevedel som. S minimaxem zablažoval by. Tyhle ryby neměli by maso míti samo. Čau. Čerus. Máš darčeky? Samozrejme. No dovolte, aby som vás privítal na dnešnej už pravidelnej záverečnoročnej Nikolausáckej pravej kapusnici. Dneska to bolo hektické, na železno už nevaria. Takže sme sa to pokúšili my s Peťom Uhliarom nejako uvariť. No keďže sa blíži koniec roka, možno trošku taká len veľmi stručná bilancia. Som rád, že tohto roku sa zase zúčastnilo súťaží pomerne veľké množstvo filmov. A myslím si, že celkom aj úspešne. Aďo Buraj má dneska meniny, takže týmto by som musel popriať. Ešte raz, dostaneš to moje fľašu. Áno, ja. Počkaj, nie je len taká fľaša. Môže byť akčinec, jo? No. Počkaj, no. To? A zároveň by som sa povedať, že pripitor donesol Aďo Buraj. Takže ďakujem, to zdržovalo, ona vypadne aj kapusnica. Čau. Máš darčeky? Nemám, ešte není môj dás. Ideme tak po našej. Dávčielka, čo vám o nej spievam, to je moja. Ze srdce vám spíha, bož si dá.
vody. Žiadny palo už tam ptáky nekreslí. Je si spí, spí a spí, dívka zakledá. Lúžka i planá, rúže rozkvetá. To se spálne detem říká, spál, že se dú, probouzí a ta kráska pocitá. Zatím spí tam dál, spí tam druh. Pani manželko, Jutka, ja som nepil, fakt, našo nepil. Nie, že sa nájdem na YouTube. Slnce z mesta láskou nečia, snú to krásne dievča, ty s nimi tam, kam môže láska vieť. Kedy si bolo v Roháči, toto je len taký úvod, to nebude tá, čo chcem povedať, ale bolo taký, že Oprel Hans Hanku opel. Nežne jej blúzku rozopel a vraví, pravda, rakúsky, že najradšej by na kúsky roztrhal jemu o konope, aby bol čím skôr na stope srdcu, čo bije spod blúzky a privádza ho do úzky. Hanka len čelom pokrčí, vzdychajú z jeho náručí, máš pulipery Madony, nebude jak naši odrony. Keď už máš ruky na srdci, zámen svoj útok horúci, zabalutý či zábony, to ti ma celkom nakloní. Peter a Boni. Že mohol by som byť nobl, ako stelky, predávať vysavače u strýca. Má domček a nebyť bez manželky, posledný chod. Mohla by byť ústrica, mohol by som byť tatkom, s telesným úcty, vozeva deti chutnúčka, malé, elegantným fárom. Robia to tak tucti, ale je tu ale. Nemám rád kravaty, elegantné sáka, nechcem byť prachatý. Ten, kto chce, nech maká. Nemám rád autá z Eurosalónu, ani polovky na slonu, večere presto hostí. Koho to nedá zlosti, nerad robím, čo on tom káže. Nemám rád whisky, ani nuda pláža, hory. Nechám zviera tam či blízkym, pretože či je čas pekný, či sa čas mení. Ja proste nie som rozladený stručne a jasne. Zbožňujem iba ženy. Ak máte 50 podbradok, ploché nohy, chcete sa vrátiť späť tak ako mnohí, nehaňte minulosť. Nelutujte svoj šarm, ostalo vám ho dosť. Ja veru, nerad rybárčim, nemám rád biliár, nemám rád band, hoči, swing, nemám rád kaviára, nemám rád bublifúkia. Neznášam čisté ruky, ani echolálie. Raz ma to isto zabije. Nemám rád hity, čo ma sa láskala. Neznášam svoju tetu. Nečítam paskala, ani len kde tu. Pozrieť sa do zoo, na hrucha. Však pozrite na mňa, leňocha, pretože čo ma je po umení? Zbožňujem iba ženy. Už bliká.
Vánoce, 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 Vánoce,